Radšej si tento zebrať. Tu dáš dve ty polovičky tej kúry a do vrchu, keď budeš mať polovičky, ti stačí. Sa mi zdá, že ten není taký veľký ako tento. Cože, on je síce spodok má ukší, ale... No ale však vrch má... môžeš ho, a keď potom dovezeš, keď by tento. No, dobre. Sa stíhaš každý týždeň, však úplne doholá, máš taký pokoj. Ty to máš dosť, netreba ti to? Si keď to natočíš, či? Dobre, ja som si to trošku tak točku, ale to mám dobre. Trošku strihnúť. Aj rozum. Čo tam natáčaš? Vrabče, haló! Prečo sa sťažovala pani učiteľka? Povieš mi? Čo? Ty nadávaš, ty si zúrivý a druhý sa smeje. Prečo? Klidný je, Toto natáčaš? No natoč. Čo tam vidíš? Starkého? Hej? No dobre. Čo mi aj kúpime? Číta sa? Ja sama neviem. Ľudmila, Čo? čo mi aj kúpime? Jaj, čo jej kúpime? Ja neviem, čo jej kúpime. Nič, až potom, čo dostane, až potom sa jej niečo kúpi, lebo však ani nemáme peniaze, až čo máme 12. Tam sa to dá, nie sa musí dať, divočka. Dnes sa musí dať, ak máš peniazky, tak čo ja viem, čo by sme, ja som myslel, že by sme kúpili reťazočku a krížik, ale uvidíme, čo jej